Piatok 31. januára sa mesta v Trnavskom kraji stanú dejiskom protestov s posolstvom Slovensko je Európa. Nezávislí aktivisti zvolávajú zhromaždenia v Dunajskej Strede, Senici a Trnave, ktoré začnú o 17. hodine. Politická strana Demokrati organizuje samostatné protesty v Galante, Piešťanoch a Skalici v popoludňajších a večerných hodinách. Trnavčanka Zuzana sa na sociálnej sieti spýtala, kam v meste zájsť so psíkom na kávu. Najčastejšie odporúčania padli na Havpark, kaviareň priateľskú k psom. Okrem Havparku odporúčili Trnavčania aj miesta ako Teatro, Alin 1 Sport Pub, Pantarej v City Arene či cukráreň Nová Botanika. Ministerstvo financií Slovenskej republiky spustilo novú elektronickú aukciu na predaj nadbytočných nehnuteľností. V ponuke sú rodinné domy v Radošine, Leviciach, Tekovských Lužanoch a Rožňave, ktoré si záujemcovia môžu obhliadnuť po dohode so správcami. Viac aktuálnych správ z diania v Trnavskom kraji nájdeš na trnavak.sk.